Deti, toto je vaša sesternica, ktorá prišla po 10 rokoch z USA. Ona je totižto... Ako to povedať? Povedz to ty. Volajú nás LGBTI, milujú nás lesby aj geji. U nás majú ženské pipíka, strkajú ho v noci do psíka. Vajky, pochody, chceme vlastné záchody. Modrá farba na melír, keď vyrastiem budem queer. Ja som ono a nie on, pripravte si pre nás trón. Testosterón v tele mám, všetky ženy rozmrdám. s nami je svet blažený. Wow, yeah. Keď je žena na ženy. Oh, volajú nás LGBTI, milujú nás lesby aj geji. Natlačíme deťom do hlavy našich vyše 300 pohlaví. Čiže odsekli ti vtáka, alebo ti prirobili vtáka? Čo prosím? Merč a video pozdraví na Mafiános.sk.